Čaute, mám pre vás informácie ohľadom štadióna, takže kto chce, nech počúva, kto nechce, nech nepočúva. Ide o lístky. Chcem vám povedať len, jak to je, čo sa týka kapacity. Sme niekde za 2/3, takže je čas si to naozaj kúpiť. Golden Circle, zóna, ktorá je najbližšie ku stageu, máme posledných 50 kusov. Moshpit zóna, ktorá je centrum diania celého toho, dostaneš k tomu aj nejaký špeciálny merch a budeš tak nejak súčasťou tej show. Tam je posledných 20 kusov, v státe B máme posledných 100 kusov a posledné v státe C máme 300 kusov. Čo sa týka sedenia, tak horné aj dolné tribúny dokopy sme niekde cez 50%. Sú tam zóny, kde máme prázdnejšie, ale sú tam zóny, kde sú 4 stoličky voľné alebo 10 stoličiek voľných. Takže tak, ten štadión nie je nafúkovací, je to pre 30 000 ľudí, 2 robiť nebudeme, keďže nejsom Travis Scott. Takže, ale aj 30 000 je samozrejme obrovský milník, jak pre slovenskú hudbu, tak pre mňa, takže vidíme sa tam. Je čas tie lístky naozaj pohrotiť, keď tam chceš byť, aby si ich nekupoval nakoniec od nejakého resellera za trojnásobnú cenu. Čo sa týka ďalšej informácie, dnes som donahrával svoj, ani neviem koľkatý už, solo album, 6. Neviem, asi hej. A ide do výroby, 3.3. spúšťame predpredaj, čo znamená, že tam ho budeme krstiť. Bude to prvá show s týmto albumom a myslím si, že sa máte na čo tešiť. Takže vidíme sa tam. Nečakajte, jak sa povie, neotáľajte. Vidíme sa.